No tak očkej, ja som sa dozvedela včera, že Linda ma dosť vozila, čo sa týka toho mojho šatníku, ale tak trošku, že aj vy, že to také starecké, že to má taký jeden prúser. Ale akože beriem to, tak ako, možno to je, lebo ja možno tie trendy až tak nesledujem, takže akože beriem to. A tak myslím si, že včera ten môj šatník riadne ohodnotili zle, že to bolo úplne strašné. Ale tak akože beriem to, tak je to ich názor. Ako mne sa tie veci vidia, ale možno tiež by som mala trošku možnosť modernizovať a byť tak viacej trendy. Ja si úprimne myslím, že Katka má na to byť diva, pretože má na svoj vek krásnu postavu, má krásne vlasy, má veľmi pekné oči, je to pekná žena, len by mohla troška dbať na svoj vzhľad. Dobre, Katka, tak včera si spomínala, teda keď si prišla pre tej premene, že zajtra sa zase vráti stará Katka. Aha. Tak by sme si pre teba teda pripravili prekvapenie. Bola by som veľmi rada, keby si ho od nás prijala. Jej, a to čo? Katka, neboj. Jež, to je čo? A to je čo? Vieš čo, pripustali sme si pre teba niečo a dúfam, že sa ti to bude páčiť. Môžem to teraz otvoriť? Môžeš to rozbaliť. A ešte by som sa ťa chcela opýtať, či by si mi dovolila, aby som ťa nalíčila. Ja, tak fajn. Akože to som rada, no, lebo si hovorila, že sa tomu venuješ. A veľmi som sa bála, že sa Katka urazí, ale na moje prekvapenie to prijala veľmi pekne a veľmi sa potešila, bolo to na nej vidno. No, ježiš, a to je krásne. A to bolo drahé, nie? Nie je to drahé? Víš čo, my sme si dovolili vybrať pár vecí z nášho šatníka, ktoré... Čože? Ktoré už teda my nebudeme nejak... Víš, to som na tom bola tak biedne zle? Víš čo, nie, nešlo o to, ale chceli sme ti pridať niečo, vieš, že víš, také... Krásne, také trendy, šmarcové, moderné. Také, aby sme mala spomienku takhle. Víš, tak počkej, ďakujem. Aby si na nás mala spomienku, keď to budeš mať na sebe, že... Víš, a to rada budem nosiť. Babi ma dneska veľmi prekvapili. Čo mi dali tie darčeky, akože bolo to naozaj nečakané. Ako beriem to pozitívne, beriem to tak, že nemyslia to zlom. Je, ale oni sú chutné, krásne, nežné. Ježiš, no. Tak musela som tu prísť do maniačok, aby som nejako ožila, nie? Aby som bola trendy. A krásne. A to vy ste všetky vyberali? To máš od nás spoločne. Ježiš, tak ďakujem, kočky. Ďakujem moc, ďakujem. Kaci, když si dneska přidával dárek, tak jsem z toho měla radost i za ní, protože jsem viděla, jak je to celá rozklepaná, jak ji zářily oči a jak má radost a hlavně byla opravdu překvapená, že nic takového od nás nečekala. Chcela jsem jí iba nějak nadvihnout to sebavedomě, chcela jsem jej ukázat, že vie být krásná. Cítila si se včera jako taká diva? Víš, s tím make-upom, ano. S tím make-upom, ano. Bolo to naozaj akože také krásne, ale ako... Ja som trošku taká šedá myš, vieš? A to bolo na mňa až také moc, taký nezvyk, proste taký nezvyk. A akože bolo to krásne. Určite by som sa dala namakeupovať opäť. Tak keď Katka o sebe tvrdila, že je šedá myš, tak mi bolo za ňu smutno, pretože každá žena by sa mala cítiť ako kráľovná.